Tak ja vás tu pekne vítam. Moje meno je Ľubica Matušáková, som z Viac inštitút pre podporu a rozvoj mládeže v Trstenej. A táto diskusia sa dnes koná v rámci siete EduPointov na Slovensku. A teším sa teda, že tu môžeme takto spolu byť. Mojimi hostiami dnes budú Viktor Krížo, ktorý je vlastne, som veľmi rada, že tu dnes je, lebo bolo náročné zladiť termíny, aby teda mohol byť hostom našej diskusie. A je odborný zamestnanec Centra pedagogicko-psychologického poradenstva a prevencie v Bratislave, je koordinátorom Inklucentra, predsedom Slovenskej komory učiteľov a vlastne je v tejto téme, ktorú dnes budeme mať veľmi fundovaný, tak verím, že jeho názory budú pre vás užitočné. A vítam aj Mášu Rogvány, ktorá je veľmi taká dynamická, špeciálna pedagogička, lektorka a ja ju poznám osobne a veľmi sa teším, že ju takto môžem vidieť a verím, že tu strávime spolu príjemnú chvíľku, príjemnú hodinku, ktorá bude užitočná pre vás. Tak na začiatok by som chcela teda našich hostí poprosiť, aby sa tak sami trošku predstavili, že čo som možno o nich nepovedala a čo chcú, aby odznelo. Tak môžeme začať napríklad Mášou. Tak, ďakujem za slovo a veľmi ma pobavilo oslovenie, alebo že som dynamická špeciálna pedagogička. Som Máša, mám dvoch synov a okrem toho, že učím na škole prvý, druhý stupeň, áno, som aj špeciálny pedagóg. A takisto spolu s Viktorom Krížom som v Inklucentre a venujem sa hlavne téme pre asistentov pedagogických a takisto som aj konzultantka v programe Nadácie detí Slovenská škola inkluzionistov. To je, myslím, asi, že tak všetko. Ďakujem. Ďakujem aj ja. Viktora, chcete dodať niečo k svojmu predstaveniu? Áno, ja len doplním a poopravím, že som teda nie som predseda Slovenskej komory učiteľov, ale som člen správnej rady. Prezidentom je Vladimír Crvoman, rozhodne známejší ešte v mediálnom priestore ako ja. A venujem sa hlavne teda v komore učiteľov, sa venujem legislatíve a tak trochu mi to prischlo aj v tej téme inkluzívneho vzdelávania, kde tak hodne na národnej úrovni rýpem do toho, aby sa veci a podmienky zlepšili tak systémovo, nie len teda lokálne v konkrétnej škole, ale aby tá celková politika fungovania školstva bola systémovo nejak riadená, koordinovaná smerom k zlepšeniu. Možno to, čo ale je, dnes sa vlastne akoby prihlasujem práve z toho Centra pedagogicko-psychologického poradenstva, lebo som vždy chcel zostať jednou nohou v tom teréne a v tom školstve. Ja som 12 rokov učil matematiku a pritom som sa vzdelával a tak ďalej, ale a teraz dnes už v podstate venujem viac času nie tomu učeniu, ale už také viac tej odbornej práci, psychologickej práci, terapeutickej práci, ktorú mám veľmi rád. A myslím si, že budeme o tom teraz aj viac hovoriť ďalej v tej téme, ale príde mi, že niečo mám taký pocit aj v tomto období pandémie, že som rád, že som nakoniec študoval aj psychológiu, lebo cítim sa tak akoby súčasťou toho krízového tímu v tejto krajine, že môžem tak pomáhať tým deťom, ktoré skutočne prežívajú ťažké veci a môžem ich tak sprevádzať v týchto mesiacoch. Takže sa tak trochu cítim byť súčasťou takej tej prvej línie a vždy som chcel byť taký hrdina, tak mám pocit, že je to pre mňa také neviditeľné hrdinstvo moc v tejto dobe vlastne. Okrem toho, že tu nejaké zákony a takéto kadejaké advokačné veci, tak toto mi príde také, že to je také niečo osobné, že môžem niekoho podporovať v jeho situácii a napomáhať, že asi mi to vždy bolo také blízke. Ďakujem veľmi pekne.
Chcem aj privítať všetkých účastníkov, ktorí sú tu dnes s nami. A na začiatok si tak môžeme povedať, že ak budete mať akúkoľvek otázku alebo nejaký dotaz alebo čokoľvek, tak môžete písať do chatu alebo si odmutovať mikrofón a priamo sa spýtať. A aby sme tu naozaj, aby to bolo aj pre vás také užitočné a také interaktívne, tak kľudne, keď budete mať čokoľvek, tak sa môžete spýtať. No a našou dnešnou témou je teda téma inkluzívne v čase pandémie. Dá sa to, že naozaj, či vieme uplatniť inkluzívny prístup aj v tomto čase. A takou mojou prvou otázkou je práve na našich hostí, že čo je to v ich pohľade inklúzia, lebo toto slovo je pomenované mnohokrát mnohými spôsobmi a veľakrát je akoby tak papierovo dané. A tak nám tak povedzte váš pohľad na inklúziu. Viktor teraz môže povedať. Mašou sme začínali, tak môžeme Viktorom povedať. Okay, ja som strašne ukecaný a bávam sa, že odhryznem príliš veľkú časť koláča a Maške nič nedostane. Ale OK, ja možno to vnímam tak, že skôr, keď sa táto téma prinoša na stôl, téma inkluzívneho vzdelávania, tak ja oveľa viac za tým prežívam humanistickú psychológiu ako ten ľudskoprávny aspekt, ktoré podľa mňa obidve sú veľmi dôležité. Keď sa hovorí o inkluzívnom vzdelávaní, tak väčšinu ľudí napadá akoby ten aspekt ľudských práv, že teda každé dieťa má právo byť proste akceptované, byť v spoločnom vzdelávaní, nejak nám tu blbne technika alebo zvuk. A tak to je jeden ten aspekt a ten druhý, ktorý je mne tak veľmi srdcu blízky, že pre mňa inkluzívne vzdelávanie rovná sa, že to je taká škola, do ktorej keď vstúpite, tak sa tam cítite dobre. A je mi úplne jedno, či tam nájdete černoška, beloška, Japonca, proste zdravotne oslabeného alebo takého, že nemyslím si, že to je to, že sú tam rôzne deti s rôznymi problémami, že to je to, čo robí školu inkluzívnou. Pre mňa je inkluzívna škola, inkluzívne vzdelávanie, inkluzívne prostredie také, kde keď vôjdete, tak sa cítite dobre. Kde keď vôjdete, tak sú tam akceptované aj chyby, aj limity, kde ľudia nemusia byť dokonalí a môžu sa vzájomne pri tom rešpektovať. A príde mi, že myslím si, že som to aj zažil ako učiteľ, také prostredie a také triedy, také vyučovanie, kde sa takto deti alebo učitelia cítili. A uvedom som si, že pre mňa toto je oveľa vyššia hodnota, ako len to, aby sme akoby za každú cenu proste ako hľadali nejaké, že teraz tu musíme mať takéto aspekty, aby to proste bolo inkluzívne, aby tu boli deti s takým a s takým onakým znevedením. Pre mňa každé dieťa v tej triede príde, že potrebuje podporu. Nie len dieťa, ktoré má nejaký viditeľný handicap alebo nejakú ťažkosť. Pre mňa každé dieťa príde, že je dôležité a dokonca si myslím, že nie len dieťa, ale aj samotný učiteľ je dôležitý. Jeho prežívanie, jeho frustrácie a taká tá skutočná opravdivá, až taká rozprávková škola je podľa môjho názoru taká, kde skutočne každý človek je dôležitý. Nie len nejaká skupina alebo nie len nejaký typ problému sa tam ako keby dostáva pod reflektor, ale že akoby je pod tým reflektorom je vlastne človek. So všetkým, čo vlastne prináša, so svojimi chybami, limitmi, ťažkosťami, ale aj radosťami. A taká škola, v ktorej sa toto môže prežívať slobodne a zodpovedne, tak to je pre mňa akoby nejaký taký prvý obraz, keď si poviem, že inklúzia, inkluzívne vzdelávanie. Ja úplne s Viktorom súhlasím a chcela by som vlastne na ňa nadviazať tak možno takým príbehom, ktorý som sa vlastne dneska dozvedela a je to z reedukačného centra Trstín, ktorý je vlastne pre dievčatá od 13 do 18. Pardon, teraz tu moji synovia akurát nabehli. A vlastne jedného dňa prosto našli, to je budova vlastne, to centrum je, ako to už býva, to sú vlastne tie pozostatky komunizmu, že to býva v takých tých kaštieľoch a rovnako je to aj v Trstíne. No a vlastne našli plachtu zviazanú až úplne z vrchného druhého poschodia, čiže dosť vysoko, že keby niekto odtiaľ zletel, tak by sa mohol prizabiť. A našli plachtu priviazanú až celkom na zem.
Nestihli sa tie baby ani tou plachtou spustiť. A na druhý deň boli veľmi prekvapené, lebo keď začala škola, tak začali sa učiť viazať uzly. A niečo šípili tie baby, že teda, že prečo sa učia viazať uzly, a potom vlastne na nich prehovoril psychológ, že keď už to na budúce spravíte, tak aby ste sa naozaj nezabili a aby sa vám nič nestalo. Takže niektoré baby to úplne rozložilo a začali plakať, pretože práve vtedy pochopili aj takým následným rozhovorom, že ich naozaj majú radi zamestnanci v tom centre a že im záleží na nich. Takže aj toto je taký podľa mňa inkluzívny príbeh, ktorý sa naozaj stal, že ako si získa tú dôveru, že jednoducho tie baby spravili totálnu blbosť, hej, a oni by sa naozaj mohli aj zabiť. Ale týmto gestom, že ich chceli naučiť seriózne viazať uzly, dali najavo vlastne, že môžu mať dôveru k tým dospelým, ktorí tam sú, a že naozaj im záleží na nich. A to ich totálne dostalo a podľa mňa to je to, čo si oni odnesú, a tie veci sa potom aj inak nastavia, a hlavne je to o tých vzťahoch. Že keď tam vznikne ten vzťah, tak oni už na budúce podľa mňa ani nebudú musieť viazať tie plachty, ale už budú mať ten pocit, že majú za kým ísť. A toto aj teraz v tej pandémii alebo v tomto online priestore počúvam príbehy, že keď sa deti nestihnú prihlásiť alebo minútu meškajú, tak učiteľ im dá taký trest, že im to blokne. To reálne počúvam, že naozaj je škola, kde jednoducho sa dieťa, keď mešká, ani nedostane na to vyučovanie. A teraz mi to príde šialené, že ešte v tomto celom máme potrebu prosto trestať a nedať tú pomocnú ruku. Takže za mňa tento príbeh je veľmi silný, ale ja by som bola rada, keby sme naozaj, aj keď diecko spraví blbosť, aby sme ho naučili viazať tie uzle a začali vlastne stavať na tých vzťahoch. Ďakujem. To bolo také silné, že verím, že aspoň ja si to zapamätám, vlastne toto tvoje poňatie inklúzie dlho. A ako si sama povedala, tak mi nabehla myšlienka s tým, čo si vlastne povedala, že im bloknú akoby učitelia prístup, že to vidím možno aj v komunikácii, keď my komunikujeme s učiteľmi, že sú veľakrát bezmocní a že je to pre nich ťažké táto situácia a veľakrát si nevedia poradiť. A naozaj podľa poslednej správy vzdelávanie na diaľku prehlbuje rozdiely, vlastne, ktorá bola realizovaná počas prvej fázy pandémie, tak naozaj z toho vyplýva, že za predchádzajúci školský rok sa vôbec nevzdelávalo 7,5% žiakov, čo je 52 tisíc, a 18,5%, čo je 125 tisíc, sa nevzdelávalo prostredníctvom internetu. A naozaj to sú veľké čísla, ktoré teraz, keď ich vidíme za percentami, tak si to možno tak neuvedomujeme, ale sú to veľké čísla, ktorými sa prehlbujú ešte viac rozdiely medzi týmito žiakmi. A chcem sa spýtať, že ako vnímate teraz túto situáciu, že či máme nejaké aktuálne čísla, alebo či sa táto situácia zlepšila, že či máte informáciu o tom, že aká je aktuálna situácia v tomto čase. Tak Viktor, môžeme pokračovať v tomto rade? No, rozhodne si myslím, že čísla, ktoré zistil Inštitút vzdelávacej politiky, podľa mňa sú stále, to sú podľa môjho názoru minimálne počty a nie maximálne počty. To sú čísla, ktoré poukazujú, že ide o naozaj, ak ste povedali, o veľké počty detí. Ja si myslím, že máme tu ešte veľkú skupinu a kategóriu detí, ktoré sa pripájajú a nie sú prítomné. To si treba otvorene povedať a možno ich je nakoniec ešte aj dvojnásobok toho, ako deti, ktoré sa vôbec nepripájajú. To znamená, že sú tam fyzicky, ale akoby mentálne už nie sú schopné akoby ten online priestor využívať na vzdelávanie a vnímajú to len, že OK, mama nado mnou stojí a prípne ma tam, ale to dieťa je vnútorne odpojené. A potom máme samozrejme ale aj také deti, ktoré
sa pripájajú občas, alebo ktoré sa boli pripojené intenzívne a napríklad nám vypadávajú spôsobom, že napríklad zažívajú v rodine ťažké veci, zhoršila sa situácia, ja neviem, starým rodičom a zrazu nám tie deti vypadnú, hoci boli pekne zapojené do toho procesu. A takisto ďalšia kategória detí, ktoré takisto boli aktívne zapojené, ale ich motivácia, keďže si povedzme, že deti sú už rok pripnuté na tých obrazovkách, tak tá motivácia proste začína klesať. A teda ja si hovorím, že šťastné to deti, ktoré ešte dnes sú stále aktívne pripojené, spolupracujú, fungujú. Tieto deti rozhodne, si myslím, že ich počet klesá. A neviem, či je to na ocenenie, je to skôr akože možno nejaká reziliencia, schopnosť tých detí odolávať, možno majú veľmi dobré aj podmienky, ale podľa môjho názoru drvivá väčšina detí je z toho vyčerpaná, unavená, nehovoriac o tom, že aj učitelia. A nemožno tu hovoriť teda len o tom, o tých 7% detí, ktoré skutočne už sú tie úplne že top, ale že sú tu ďalšie a ďalšie a tak povedať všetky deti, ktoré sú vlastne zasiahnuté tou situáciou tak, že každým ďalším dňom, týždňom tie deti menej a menej sú skutočne ako keby pripojené, respektíve zapojené do toho procesu vzdelávania. Respektíve, keď si povieme, že vzdelávanie je aj o výchove a o rozvoji osobnosti, tak rozhodne tie deti sú odpojené. Hovoriť o tom, že deti sú zapojené v situácii, keď tam im prezentujú v PowerPointe nejaké geografické udalosti alebo dejepisné, a to dieťa ale v tejto chvíli prežíva, že by potrebovali ísť konečne von a porozprávať sa s kamarátmi, mi príde, že tá škola neodpoveda dnes tým, čo ponúka, neodpoveda na potreby detí v týchto mesiacoch. Takže ja len tie štatistiky trochu doopravím, že 7% detí sa identifikovalo, že nemajú prístup k tomu online vzdelávaniu, ale my sa musíme dnes baviť o tom, že 100% detí je dnes výrazne zasiahnutých touto pandémiou. A čo s tým teda môžeme urobiť? No, hlavne keď druhý stupeň už takto funguje do oktobra, čo je šialený čas, to je jedna vec. A dneska napríklad aj môj syn, ktorý druhák, prišiel povedať, že mami, ja už končím, ja už nechcem, aby existovali počítače, že neviem, ako to ty zvládaš byť tak dlho online, že bolia ma oči a videla som na ňom a šli vonku, šli fakt aj s bratom starším, išli vonku v tom momente na 2 hodiny sa vybehať a je to tak jednoducho, že deti sú už veľmi unavené a dokonca vnímam, že druhý stupeň tí starší tak tiež prežívajú teraz takú krízovú vlnu, že naozaj, že už je to dlho a už nemajú chuť sa ani pripojiť, nemajú chuť vidieť ten počítač, že už je to pre nich až fyzicky náročné. A sama poznám ja kolegov učiteľov, ktorým to natoľko vadí, že oni naozaj z toho majú fyzické prejavy, a že až zvracajú, že už je toho naozaj dosť. A ja si myslím, že tí, čo to ešte dávajú, tak by sme sa mali naozaj sústrediť na takéto skôr, zažívanie niečoho spolu v tomto priestore, ale akože naozaj neuviesť ich do nejakej bdelej kómy. Akože to fakt nie. No, myslím, že všetci sme z toho už veľmi unavení. Tak verím, že bude sa dať časom prosto s rúškami byť niekde vonku alebo prosto nejak inak to teraz poňať, alebo neviem, lebo aj prvý stupeň nabehol, ale sú vlastne len od do istého času, že nechodí sa ani vonku. Tak neviem, no ako čo príde teraz po týchto jarných prázdninách, ktoré nás vlastne čakajú. A máme teda nejaký prehľad alebo nejaký číselne nejako zhrnuté, že aké sú aktuálne, aká je tá aktuálna situácia možno v jednotlivých regiónoch, lebo tam sa to tiež tak líši, že či existuje niečo také, lebo ja som sa, priznám sa, k niečomu takému to nedopatrala, nedočítala, takže či viete o niečom takom, že či existuje, kde to môžeme tak reálne vidieť prehľadne, alebo nie je nič také. Mikrofón. Kľude, Maši, ak si chcela niečo povedať, ja tu práve hľadám teraz jednu informáciu ešte, ale... Ja práve, že nejak takto štatisticky, alebo tak sa priznám, že to už nesledujem, že v podstate som v tom ako učiteľ prvého a druhého stupňa, som v tom ako matka a snažím sa naozaj dávať tú podporu práve týmto
žiakom, ktorí sú online a vlastne vnímam to cez nich hlavne, cez tých učiteľov a cez tých žiakov, takže nesledujem to, priznám sa, od istého času, takže na to asi skôr Viktor môže odpovedať. Ja len skôr hľadám presne tie cesty, alebo hľadám tie aktivity a ako si to spríjemniť a takisto ako dať podporu tým deťom, ktoré už prosto nevládzu a pracovať s tým. Že skôr na toto sa sústredím. No. No, ja za seba, ako nemáme oficiálne dáta, samozrejme, lebo tu vládne, bohužiaľ, v tejto krajine teraz aktuálne totálny chaos vo všetkom, ale potom navrate, respektive potom januárovom úplnom vypnutí, kedy boli všetky školy zavreté a vo februári, keď sa deti vrátili, tak rozhodne sa nevrátili všetky deti do škôl. Uh-huh. Prvého stupňa vieme, že teda aktuálne je situácia taká, že reálne prezenčne chodí. Ja neviem, či to teraz úplne, že slávy to dáme, lebo si to číslo nemáme tam, aké bolo, ale ministerstvo školstva zverejnilo, že okolo 65 tisíc detí, čiže rozhodne nejde o žiadny veľký počet detí, ktoré by nastúpili. Niektoré školy pustili len niektoré triedy, treba si povedať, do toho sú učitelia očkovaní a tí učitelia majú vedľajšie príznaky, čiže tým pádom sa nedajú všetky triedy otvárať aj kvôli učiteľom a ich zdravotnému stavu. Starší učitelia zatiaľ nemajú očkovaciu látku k dispozícii, takže tí napríklad sa boja nastúpiť, takže triedy, kde učia starší učitelia, nie všetky sa otvorili. Takže jedna vec je, že teda tých prezenčne už fungujúcich detí je podľa mňa ešte relatívne málo. Rozhodne sa školy neotvorili v takom rozmere, ako boli otvorené na jeseň, na prvý stupeň, že naozaj teraz je tá situácia oveľa horšia. A je to skôr kombinácia, asi by som povedal, že časť detí je už prezenčne, časť detí ani v tom prezenčnom sa len nejaká časť rodičov odhodlala deti poslať do školy. Čiže ja mám pocit, že je to úplne jeden z najväčších možných chaosov, kedy ani nie je možné tak jednoducho evidovať tie dáta. Čo je bohužiaľ ale smutné a čo práve som chcel ako keby poukázať trochu na našich českých susedov, že som tam zachytil iniciatívy, že práve akoby na úrovni každej tej jednej školy si urobiť tú analýzu v tej škole, že ktoré deti máme prezenčne, ktoré deti máme naozaj na online a ktoré deti nám už proste vypadávajú. A tie opatrenia sa nedajú úplne robiť len národne, ale tie opatrenia je treba robiť na úrovni každej školy. To znamená mať ten screening, možno v spolupráci s pedagogicko-psychologickou poradňou a naozaj reálne si urobiť screening, ktoré deti máme, ktoré dlhodobo nám vypadávajú, ktoré nemáme pripojené, ktoré nemáme ani na prezenčnom, ani na online vyučovaní a akým spôsobom napríklad ideme hľadať. Zachytil som iniciatívu, že niektoré školy dokonca robili také, že si identifikovali tieto deti už aj tu v Bratislave, si identifikovali tieto deti a vyslovene špeciálne pre nich ponúkajú akoby prezenčnú výučbu, či sú to staršie alebo mladšie deti, to nie je podstatné, ale pre tie deti ponúkajú v malých skupinkách v podstate podporu, či s pedagogickým asistentom alebo so školským psychologom, aby tie deti aspoň nejaký typ podpory mohli zažívať a hlavne, aby škola mala aspoň nejaký dosah na tú podporu toho dieťaťa. Že niektoré učiteľky vidia, že áno, toho, ten Janko sa má dobre, v rodine fungujú všetko a tak ďalej, že ako keby my si musíme uvedomiť, že tá škola dnes musí plniť aj funkciu akejsi kontroly toho zdravia duševného tých detí, čo v školách až tak nemuseli riešiť možno, alebo nie až tak riešili, tak dnes je situácia taká, že nám tie deti unikajú aj tie rodiny a je potrebné, aby škola tak trochu viac prevzala aj tú funkciu výchovnú a takú tú podpornú v tých rozmeroch, ktoré chýbajú. Nemáme data, aby som odpovedal na otázku, a čo je veľká škoda samozrejme, pretože ministerstvo školstva nemá žiaden systém, akým by vôbec takéto veci mohol zbierať. Takže je to skôr, myslím si, že ten chaos, ktorý vládne vo všetkých rezortoch, vládne úplne rovnako aj v školstve. Ďakujem. Ja som sa pýtala vlastne túto otázku kvôli tomu, že keď učiteľ je v svojej škole a vníma často tú realitu, v ktorej sa nachádza on, ale keď vidíme vlastne, či už je to pri učiteľoch alebo akejkoľvek inej profesii, ale keď vidíme na papieri tie celoslovenské alebo vlastne také tie zozbierané dáta, tak si veľakrát povieme, že fú, že to som si akoby nemyslel, alebo že nemal som tú predstavu tej reality až tak. A
teda inkluzi, aby sme prešli vlastne trošku, toto bola časť, že aby sme mali takú predstavu trošku, že toho globálneho, ale vlastne prejdeme trošku k tej inklúzii, kde vlastne častokrát vnímame toto slovo iba v kontexte detí so špeciálnymi výchovno-vzdelávacími potrebami, ale toto je vlastne veľká výzva, táto skupina detí pre učiteľov, ale momentálne je výzva pre učiteľov aj pre rodičov vlastne vzdelávať všetky deti. A inklúzia sa týka aj tých bežných detí, keď to tak nazvem laicky, ktoré sú tiež v nebežnej situácii. A teda, že ako v tejto situácii vzdelávať inkluzívne? S tým ohľadom na to, že teraz sedím za tým počítačom a mám tam kopu detí, ktoré sú rôzne a naozaj je tam tá rôznorodosť veľká, tak ako na to? Ja si ale myslím, že napriek, že to je ten zase paradox, aspoň ja to tak vnímam a opravdu ma Viktor, ale je to môj pocit, že konečne aspoň vo väčšej miere žijeme tú inklúziu, pretože naozaj sa teraz viacej zaujímame a zaoberáme každým jedným dieťaťom, a nie len tým, o ktorom sme vedeli, na ktoré máme ako hlúpo povedané papiere, že teraz naozaj o každom dieťati prosto chceme vedieť a ideme vlastne a pátrame, keď sa nepripojilo, aspoň teda hovorím za seba, áno, že sa snažíme k tomu dieťaťu do tej rodiny nejako dostať a riešime to a dávame tú podporu a pýtame sa ho, že vlastne, že či má technický problém alebo čo je s ním a či je v poriadku. Čiže ja to vnímam, že teraz, aj čo počúvam ostatných kolegov, tak je to inkluzívnejšie ako kedykoľvek predtým, pretože teraz je každé dieťa dôležité a takto to má byť. Takto to má byť za každých okolností, že každý jeden je dôležitý, že nie, že inkluzia pre všetkých, ale pre každého. A tam vnímam ten rozdiel, že sa to nevníma masovo, ale teraz naozaj jednotlivo. Takže a teraz vyskakujú, že tí, čo predtým fungovali a nemali tie pomyslené nejaké tie výzvy a problémy, tak teraz ich môžu mať. Hej? A teraz môže sa tá minca aj obrátiť, alebo minca má dve strany. Niektorým to napríklad môže vyhovovať, hej? Že predtým mali problém s pozornosťou a ten online systém im vyhovuje viacej, pretože sa môžu lepšie sústrediť. Aj takéto príklady a prípady mám, že im to vyhovuje jednoducho, že nie sú rušení nikým, ničím a pracujú a fungujú a dávajú spätnú väzbu, že im to vyhovuje oveľa viac, ako keď sú v triede. Aj to sa deje, áno. Alebo tí, čo predtým nejako fungovali, zrazu sa v tom online svete strácajú a človek ich fakt musí pomyslene hľadať, že kde v tom virtuálnom časopriestore sa nachádzajú. Takže ja si myslím, že tá inklúzia sa deje, áno. A čo je fajn. A má to aj tieto vlastne pozitívne, akože za mňa, aspekty. Keď sa to vlastne nenechá len tak. Takže takto to ja vnímam. Že bez toho to nejde. Ak chceme vlastne nejako fungovať. Ďakujem. Ja tak trochu nadviažem aj na otázku, ktorá je v čete. A práve v súvislosti s tým, že podľa mňa je toto situácia, a to nadviazujem vlastne na Mašku, čo hovorí, že toto je taká situácia, kde vidíme veľa hrdinov, vidíme v zdravotníctve množstvo lekárov, sestričiek, ale aj dobrovoľníkov, ktorí sa rozhodli proste ako keby pripojiť ruku k dielu. A pre mňa je aj školstvo priestorom, kde by malo sa teraz ukazovať to hrdinstvo. Ja mám osobné skúsenosti, že áno, sú aj takí pedagogickí asistenti, ktorí proste sadnú do auta a to dieťa proste, ktoré naozaj sa nepripája a nevie. Ja nehovorím, že to tak, že teraz má to tak každý robiť, ale pre mňa je, že toto je čas akoby hrdinstva v niečom a sadne do auta, ide proste a pred tou bránou to dieťa zazvoní a povie, že vieš čo, poďme sa prejsť a ako sa máš a možno si môžeme prejsť, že čím žiješ alebo čo potrebuješ. A ono je to, niekedy je to skutočne o tom, že tak trochu hľada také neštandardné riešenia. Pre mňa je toto inkluzívne, pretože inkluzívne vzdelávanie je ako keby podpora potrieb všetkých účastníkov. To je tak skrátená definícia. Takže a teraz
Nie je potreba detí, aby sa učili hlavné mesta proste ako európskych štátov. Nie je potreba detí dnes, aby sa naučili všetky vybrané slova. Ja chápem, že to je v učebných osnovách, ale tie učebné osnovy dnes absolútne nekopírujú potreby detí. A keď si chytíme cieľ školského zákona, tak a povieme si, že OK, potrebujeme, ale prečo sa držať nejakých noriem. No dobre, tak si chyťme najvyššiu normu, a to je školský zákon, ktorý hneď v paragrafe 2 hovorí, že výchova, vzdelávanie je vlastne proces rozvoja dieťaťa v smere jeho rastu a jeho potrieb tak, aby sme podporili jeho vlastnú snahu stať sa harmonickou osobnosťou po stránke telesnej alebo duševnej. Trochu som to tak ako keby polovoľne citoval tú definíciu, lebo ju na spomeň neovládam, ale keď toto počujete, tak v tom vlastne počujete, že aha, takže cieľom výchovy a vzdelávania je, aby sme vlastne podporovali harmonický rozvoj osobnosti toho dieťaťa. No a dnes v tejto situácii možno, že je čas iné metódy a iné spôsoby použiť na to. Možno to není geografia, ktorá má pomáhať deťom harmonicky sa rozvieť. Možno je to terén, možno je to učiteľ, ktorý povie, že tú hodinu spraví s troma žiakmi proste výnimočne proste niekde na najbližšej lúke a ukáže im tie krásy, ktoré sa preberajú v učebniciach proste naživo a možno sa popri tom spýta, ako sa majú a čo potrebujú. A možno sú to ďalšie iné možnosti a ja teraz ako keby nechcem nahovárať na nejaké pandemické, nechcem byť nejaký konšpirátor proti pandemických opatrení alebo pandemické opatrení. Ja osobne som presvedčený, že treba rozhodne rešpektovať a dodržiavať všetky opatrenia, ale som presvedčený, že tá tvorivosť a kreativita je veľká a ak budeme mať pred očami najlepší záujem tých detí a ich podpory, tak možno, že si povieme, možno odložíme na chvíľku tie hlavné mesta a možno s tými deťmi si tam jednoducho na tej hodine geografii sa budeme baviť o tom, ako vlastne, čo je to, čím teraz žijú, ale možno je to, že nájdeme spôsob, ako viac sa dotknúť toho, čo skutočne prežívajú. A možno menej, a možno si povieme, že veď aj takto nikdy polovicu z tých vecí, čo ho na tej hodine učíme, nebude nikdy potrebovať. Možno je naozaj čas aj tak trochu robiť reformu počas tej pandémie toho vzdelávania a začať pozerať na to, čo je skutočne dôležité. A v tomto nám pandémia pomáha dostať sa hlbšie k tomu, čo je inkluzívne vzdelávanie. Pre mňa. To úplne súhlasím, že mali by sme presne, že tie obsahy absolútne teraz nie sú dôležité, respektíve mali by sme ich nejako zredukovať a naozaj prirodzene sa nám aj ukazuje, čo je dôležité, čo nie je dôležité a nejako integrovať ten obsah aj do tak, že prepájať, naozaj prepájať tie témy, že niečo napríklad pozorovať vtáky, áno, začína jar, že vlastne to sa dá prepojiť s prírodovedou, potom meranie krídel alebo s matematikou, takisto kade lietajú vlastiveda alebo geografia, čo majú, takisto vyrobiť hudobný nástroj z toho, čo im sypeme, nejaké zrná, ktoré sa dajú nasypať do takých tých kinderkových obalov, že už majú hudobné nástroje, urobiť nejaký vtáčí rap napríklad, alebo do výtvarnej sa to dá. Čiže takto sa prosto dá s týmto ohýbať a urobiť to pre deti naozaj, že oveľa aj zábavnejšie. A toto mi dáva zmysel a zredukovať naozaj to učivo, že čo je to nevyhnutné a nezaťažovať teraz, naozaj nezaťažovať a viac sa sústrediť na tú aj psychohygienu a na tie vzťahy prosto, lebo nevieme, čo dieťa prežíva. Teraz ja mám ďalší príbeh, ktorý mňa osobne úplne dostal, ktorý zdieľala so mňou jedna pani učiteľka, že jeden vosmak sa tiež tak pomaličky odpájal, ako hovoril Viktor, že jednoducho už ho bolo menej a menej v tom online priestore, neodovzdával nejaké zadania a pán učiteľ ho chcel nechať prepadnúť, teda z fyziky. A takisto sa pripojili ostatní učitelia, že teda nemajú od neho výstupy a jednoducho, že on prepadne, že bude opakovať ročník. Na to sa chytila učiteľka, ktorá prosto bola, že tak toto nie, tak urobila nejaké také testy, presne z takého toho učiva, čo je naozaj dôležité. A stretli sa kvôli nemu
a spravil tie testy. A spravil všetky tie testy, že ukázal, že naozaj, že vie, že vedomosti má. Takže to mi tiež tak ľúto, že skúšame z detí toho, čo si my myslíme, že by mali vedieť, a nie z toho, čo naozaj vedia, čo ovládajú. Že aj to, že nemáme šancu to zistiť, nepatrame, tak tým pádom ani nevieme. A popri tom ďalej pátrala pani učiteľka, že čo s tým žiakom je, tak nikto netušil, že mu sa zmenila úplne životná situácia, že jeho mama si našla priateľa, ktorý odmietol jeho a ešte jeho dvoch bratov. Čiže oni sa odsťahovali k babke, tí traja bratia, a začali žiť v jednoizbovom byte s tou babkou. Babka si kvôli nim teda začala platiť internet, aby decká mohli byť online. A toto je prosto situácia, ktorá sa mu v tejto pandémii zmenila. Rozprávali sa potom aj s matkou a matka povedala, že momentálne je tak na tom, že nevie urobiť veci inak, pretože naozaj chce byť s tým priateľom aj za tú cenu, že nemôže byť s vlastnými deťmi. Takže to je to pre mňa, že fakt pozor, že nevieme, a kým nevieme, tak pátrajme a nenechajme sa prosto, že prázdnymi tými EduPage alebo už akou formou fungujeme, že odradiť, že poďme hlbšie, že prečo sa to deje, že čo je s tým dieťaťom, že za každým môže byť nejaký takýto príbeh, o ktorom ani netušíme. A mne to príde, že to diecko má už teraz naložené a my mu ešte budeme nakladať, že prepadne ročník, že vyrobíme z tých detí, ktoré sú šikovné a majú potenciál, len hold momentálne, však si to ani nevybrali, zažívajú niečo, čo je teda kláda pre takého pôsmaka, a my mu ešte viacej akože budeme hádzať polená pod nohy a spravíme z neho prosto lúzra. Akože toto sú fakt veci, ktoré by sme mali mať na pamäti. A ako povedal Viktor, že hoc aj nikdy nevieme, že čo vlastne spravíme s tým dieťaťom, keď mu dáme ten pocit, že si pre mňa dôležitý. A nasadneme do tých aut alebo už akokoľvek a vyberieme sa za tými deťmi a možno sa dozvieme niečo, čo naozaj inak by sme nemali šancu ani zistiť. Ďakujem. Ja si myslím, že týmto sme odpovedali aj na otázku, ktorá bola v čete. Ja prečítam, ak neviem, ale či to zobrazuje všetkým. Otázka bola: dobrý deň, čo môžeme urobiť preto, aby deti, ktoré majú chuť pracovať, ale nemajú podmienky, ako sa k ním dostať, aby sa neprehlbovali rozdiely. Sme čierny okres, žiadne deti okrem kritickej infraštruktúry nemôžu ísť do školy, asistenti nemôžu navštevovať rodiny, tak myslím si, že sme povedali aj konkrétne príklady, že čo sa dá v tomto urobiť. A zároveň moja ďalšia otázka bola, že prečo to robiť a prečo takto inkluzívne vzdelávať, či to nie je na úkor iných detí. A myslím si, že v týchto vašich odpovediach to bolo tiež tak zodpovedané. Ak by ste chceli ešte niečo dodať, tak môžete. Ak nie, tak môžeme prejsť k ďalšej otázke. Tak môžeme teda prejsť k ďalšej otázke. A mňa tak zaujíma, že čo učitelia na to potrebujú, aby mohli inkluzívne vzdelávať, lebo realita je taká, že si tak povedie, že veď ja som tiež rodič, som učiteľ a mám toho tiež veľa a neviem, kde skôr sa mám pozrieť, otočiť a čo mám skôr urobiť. Ale že čo také potrebujú, aby naozaj si mohli povedať, že tak idem do toho a idem niečo pre to urobiť, aby som bol inkluzívnejší v tej mojej praxi učiteľa. Môžete, Viktor, tiež začať, by sme to tak priedali. Myslím si, že už dostane prednosť aj dáma, lebo pán hovorí vždy prvý. To sa to tak strieda, že skončí, tak to máme potom takto. OK, ako ja rozmýšľam, že teda asi to skôr máte na mysli teraz v tejto pandemii, čo tých učiteľov. To vôbec, tá otázka je strašne dôležitá, keď si vôbec kladieme, lebo mám trochu pocit, že ministerstvo školstva, aj pán minister, akože dlhú dobu počas tej korony sa vlastne menalo tomu, čo deti potrebujú. Ale pre mňa minister je niekto, kto sa má starať o to, čo potrebujú učitelia, nie čo potrebujú deti. O deti sa majú starať učitelia a o učiteľov sa má starať minister. A trochu viac sa mi zdá, akoby posledné dni,
tak ako aj tým očkovaním, ako keby, že začína viac sa ako keby rozprávať o učiteľoch. Pre mňa totiž učiteľ nie je len nejaký nástroj podporiť dieťaťa. Pre mňa je to človek, rovnako ako to dieťa, ktorý prežíva, častokrát je to v tejto situácii tak najkrajšie viditeľné na učiteľov, ktorí sú zároveň rodičia, lebo ten učiteľ do 12. je učiteľ a od 12. a popri tom ešte, jak učí, tak musí dozerať na to svoje dieťa, ako sa vlastne učí v tej svojej škole. Takže baviť sa o učiteľoch len ako nejakom, že to sú len nejaké ako tu prostriedky, aby deti mohli rásť, pre mňa učiteľ je rovnako dôležitý ako dieťa. A ja si myslím, že ten, kto sa má doma tú psiu povinnosť sa o toho učiteľa starať, je to ministerstvo školstva, ktoré akoby dlhé mesiace vlastne úplne zabudalo na to, sa tu chodilo po bicykloch na Slovensku a kresliť sa tu s detičkami, akože že wow, že poďme podporovať inklúziu, ale pre mňa je inklúzia podporiť učiteľa. Takže tá otázka je pre mňa v prvom rade veľmi dôležitá. Aj teraz som zachytil, že sa teda opäť predlžujú dáta mobilné pre učiteľov do júna. Že áno, toto je pre mňa to, že robím niečo konkrétne pre tých ľudí, aby sa mali lepšie. Lebo tí učiteľia dajú čas z vlastného domu, cez vlastný internet, miniajú vlastné peniaze. Veď OK, ale ide o to, že sa to považuje, ako by to bolo samozrejme. Učitelia prichádzajú o svoje súkromie, častokrát sú pozorovaní, neboli na to nikdy zvyknutí, že keď vedú hodinu, tak ich vidí nie len tých 20 detí, ale ďalších 40 rodičov tých detí ich pozoruje, počúva a sleduje. A naozaj je tu na mieste tá otázka, že čo ten učiteľ potrebuje. Ja si osobne myslím, že neviem, nechcem hovoriť za všetky učiteľov, ale keď sa vžívam do toho, ako ja, ako učiteľ, čo mne najviac pomáhalo, je také, že niekedy je také obyčajné ľudské, že rodič napíše, že je, ďakujem, tak som rada, že ste, ja neviem čo, pripravili také cvičenie. Teraz jeden otecko tu bol v poradni včera, predvčerom a hovorí, že ako ho potešilo, že ja neviem čo, že pani učiteľka sa povedala deťom, že im rozumie, aké to majú ťažké. Tak som si hovoril v duchu, že tak by som prial tej učiteľke, aby ten názor toho otecka počula a dostala tú spätnú väzbu, že ako to dobre tomu rodičovi padlo, keď tá učiteľka akoby nebazírovala len na nejakej písomke, ale že sa snažila tie deti ako podporiť a aj v tom hodnotení, že ako keby povedala, že decka, že ak sa niekomu niečo podarí, takže ja mu rád, ako keby, že ho podporím a môžem mu dať aj jedničku a tak, a že sa snaží ako keby to otočiť, že nie, že dávam peťky, ale že keď niekomu sa darí a má chuť sa zapojiť viac a pripojiť sa tak, že ho podporí tou známkou. A príde mi to, že to, čo môže tomu učiteľovi podľa mňa pomôcť, je takéto obyčajné ľudské ocenenie, ktoré môže prísť od rodiča. Samozrejme, že to môže prísť aj od riaditeľa školy, ktorý má čas, ak má čas, možno aj tak vnímať, že čím tí učitelia žijú. Tak toto mi príde také, ako keby, že podporiť toho učiteľa presne tak, ako chceme podporiť dieťa v jeho prežívaní, v jeho potrebách, tak ako keby viac. A okrem teda toho ministra, ktorý sa má starať o celé školstvo alebo ministerstva školstva, je to samozrejme riaditeľ školy, ktorý možno menej by mal venovať tomu manažmentu a viac tomu, že čo potrebujú vlastne moji učitelia. A možno viac sa ich pýtať, viac sa s nimi o tom rozprávať. Že toto mi príde akoby, že to je oveľa viac ako len nejaké akékoľvek jednorazové vianočné odmeny, ktoré dostaneme na konci decembra, že za to, že sme zvládli koronu. Také tie každodenné malé skutky dobroty a lásky, ktoré ten učiteľ dostane, či už od tých žiakov alebo tých rodičov, ako pocit takej ocenenia alebo poďakovania, tak to mi príde, že to sú veci, ktoré toho učiteľa môžu aj v tejto pandémii posunúť k tomu, aby bol motivovaný niečo robiť. Na to nadviažem, lebo ako hovorí Viktor, naozaj, že teraz ma zažívali, keď som učila online, asi všetci rodičia, aj my cinkali, dokonca správy mi počas online posielali a ďakovali mi za trpezlivosť, alebo. A takisto som vlastne, aj mám triedu štvrtákov, tak som robila slovné hodnotenie a potom som mala s každým rodičom polhodinové online stretnutie, kde sme si vlastne tak zhrnuli tento pol rok. No a všetci rodičia vlastne mi povedali, že sú nesmierne vďační, že naozaj, že jednak aj teraz si to tak zažili, že nás počúvali a vlastne videli, ako to dieťa, ich vlastné dieťa vlastne aj funguje a ako my fungujeme. Takže ako hovorí Viktor, že stačí málo, že naozaj, že ten rodič dá tú spätnú väzbu alebo proste sa poďakuje, že nie je to málo, že dieťa sa teší alebo dokonca neveľmi tešilo, že tie detka mali veľkú chuť sa vlastne takto online stretávať, že
Ja som veľakrát mala už ráno krízu, že teda som sa na to nevždy cítila, ale keď som to prosto zapla a hneď na mňa už ma tam čakali a privítali, takže pre mňa to bola aj spätne energia, že to chcú a že im je v tom dobré a že aj hoď takto, ale že sa chcú stretávať. Takže mňa toto neskutočne mi pomáhalo a ma dobíjalo pozitívne. Tá chuť a naozaj to, že ich to bavilo a že im bolo aj so mnou dobre. Že naozaj mali chuť zapnúť ten počítač. Takže naozaj stačí učiteľom si myslím, že málo. Ako nepotrebujú veľké veci. A naozaj takéto ďakujem, ale prosto, že vidí, že deti majú chuť a rodičia sú za to aj vďační, tak to je veľkrát najviac. Že vlastne aj tá komunikácia potom s tým rodičom, že sme ako keď v inklúzii, že sme partnersky s deťmi, že učitelia s deťmi, takže sa to tak ako posunie, že učitelia a rodičia, že vzniká naozaj taká tá komunita, tak to je úžasné. A mám pocit, že zase paradoxne v tom online priestore to vzniklo. Mnohí mi to potvrdili, lebo naozaj začali si tí rodičia uvedomovať vlastne, že čo je to, ako, čo to obnáša všetko. Ktorí to zažili, ktorí boli pri tom, lebo veď v ktorých kuchyniach sme sa, v mnohých kuchyniach sme sa zrazu ocitli. Takže toto je veľa. Áno, toto je určite veľa. A ako hovorí Viktor, sú tam potom dlhodobo systémové medzery a nedocenenie nejaké. Čiže neviem, a pokiaľ nebude školstvo priorita, tak sa naozaj nepohneme. Super, ďakujem. A chcem sa spýtať, že či sú nejaké také systémové možnosti podpory v tejto oblasti, že toto sú také tie, čo sme pomenovali, to sú také ľudské. Viktorku spomínal vlastne tie predĺžené dáta pre učiteľov, ale či vieme povedať niečo také, že naozaj toto systematicky je podpora z nejakej vyššej inštancie pre učiteľov v oblasti inklúzie? No tak pre mňa, keď konkrétne teraz v týchto dňoch veľmi pozitívne vnímam aj to, že ministerstvo školstva po výzve aj teda Slovenskej komory učiteľov aj odborové organizácie zaradilo učiteľov v tom očkovacom programe medzi takú tú prioritnejšiu os a že skutočne sa tu za dva víkendy zaočkovalo 35 tisíc, 40 tisíc učiteľov, čo mi príde akože extrémne veľké množstvo a príde mi to, že áno, toto je, pre mňa toto je konkrétny systémový krok, ako proste ako keby toho učiteľa podporiť. A to sú také tie systémové veci samozrejme. To, čo ja som hovoril, je, že samozrejme, že sú dôležité také tie každodenné malé veci, ale áno, ministerstvo je tu na to, aby robilo tie systémové veci. To, čo sa teraz deje a v čom tá podpora, čo je taký pre mňa pozitívny krok, že sú dva veľké zákony aj v parlamente a ministerstvo pracuje, a samozrejme, že ale s korekciou mnohých organizácií sa idú viaceré zmeny, ktoré by mohli byť aj podporné pre školy a pre učiteľov od septembra. Je tu celý plán obnovy, ktorý by, keby tie európske štrukturálne fondy sa dobre využili, tak by mohli byť pre školy od toho septembra, ale obávam sa, že skôr až od januára by mohli byť podporou takou masívnejšou aj finančnou pre tie školy, takže rozhodne sa dá robiť na systémovej úrovni viac vecí a tie konkrétne, ktoré sme vymenovali, či už tie dáta alebo tie, to očkovanie, to sú také konkrétne kroky, ktoré vnímam a takéto niečo si predstavím, že by sa dali aj ďalšie a ďalšie veci robiť na úrovni, ja neviem, možno nejakého príplatku za prácu v takejto dobe. Povedzme si na rovinu, že tí ľudia robia podobne ako lekári. Mnohí tí učitelia skutočne robia viac ako tých 8 hodín v tejto dobe a sú v tej prvej línii. Takže aj také verejné poďakovanie si myslím, že je tu na mieste, tak ako pri lekároch aj tým učiteľom. Určite sa dá urobiť veľa. Neviem, či Mašku napadajú nejaké konkrétne veci, ale mňa napadlo, že aj toto je, aj také tie konkrétne veľké celonárodné gestá, v podobe takých rôznych skutkov konkrétnych mi prídu ako zmysluplné.
No ja úplne súhlasím s tebou, Viktor. Takú ďalšiu otázku, ktorá mi tak ide v hlave, sú také, že príklady dobrej praxe, také konkrétne príklady dobrej praxe, že si naozaj môžeme povedať, že toto fungovalo reálne a tam to zrealizovali a že môžeme sa tak vzájomne v tomto inšpirovať. Tak aby sme odišli taký povzbudení z tohto, že naozaj dá sa a vieme nejakým spôsobom v tomto urobiť krok, tak Maša, teraz poprosím teba, ty si taký pre mňa sám príklad dobrej praxe, tak môžeš podielať s nami. Určite sa dá, ako napríklad drobničky. Akože to sú, ako čítala som, na chvíľku som sa aj tak mentálne odpojila, lebo sa mi veľmi páči citát Tolkienov. Áno, je to presne o takých tých drobných veciach, pretože keď každý urobí nejakú drobnú vec, tak to je ako tá kvapka, ktorá naplňa more. Takže ja viem, že dejú sa dobré veci, že mnohí zaviedli ranné kruhy. Čiže ja sama robívam vlastne také tie 15-minútovky s deckami. Dozvedela som sa, že v škole vlastne v Partizánskom majú ráno, že spoločné raňajky, čo je úžasná vec, že takto prosto začínajú ten deň spoločne. A tým pádom to je presne to, že tie deti chcú sa na tom podieľať. Čítajú si pri raňajkách. Takisto v škole v Nižnej Stanka Opatová pol hodinu číta od pol 8 do 8, číta svojim deckám na prvom stupni rozprávky na dobrú noc. Dokonca sú smutní, že cez prázdniny to nebudú mať. Ano? Rôzne aktivity, takisto veľmi fajn je rovesnícke zdieľanie. To mi napadlo aj pri mojej piatačke, ktorá, keď sme sa bavili, že chceli ešte extra taký krúžok, si vypýtali, že budeme písať ešte po hodine literatúry, či by sme mohli ostať a dávať si zadania a čítať si to, tak ona povedala, že áno, Máša, ale do jednej. Ja už po jednej nerobím nič. Ja mám svoje rituály, ona si dá potom obed, dá si siestu, potom ide na prechádzku s psom. Čiže to je úžasné, aby aj deti vlastne hovorili o svojom nejakom manažmente časovom, že toto je veľmi fajn, aby rovesnícky zdieľali, že vlastne ako si upratať ten deň, ako si zahrnúť tie aktivity s pobytom vonku, ten celkový harmonogram dňa. Takže takisto individuálne konzultácie, že na tom tiež fungujeme, že mnohé deti prosto nezvládnu, vlastne, že cítia sa naozaj, že rušení a potrebujú iný čas, aj to je úplne OK. Ako Janka Kružiaková to nazvala, že to je vrchol inklúzie, keď vieme odčítať potrebu daného dieťaťa a vieme mu poskytnúť a ponúknuť tento extra priestor, ako s ním byť, ako ho potiahnuť. Potom takisto ako, že tú osnovu nejakým spôsobom poupravovať, aby sme deti nezahlcovali zbytočne. A naozaj, že dá sa s tým veľmi pekne pracovať, prepájať to a rozdeliť vlastne nevyhnutné zdroje, potom čo je na precvičovanie a tak ďalej, že niekto sa v tom nájde, že chce viac, ale je to úplne v poriadku, prosto to ohliť na to naozaj podstatné a myslím v tom napríklad aj na rodičov, aj to sa deje, že mávajú v Partizánskom na základnej škole majú, že káva s rodičmi, že takéto stretnutie, to je veľmi dôležité, že vlastne zahrnú do toho tých rodičov, pretože aj teraz už majú detská krízu a ja už si myslím, že to bez tých rodičov ani nepôjde, bez toho, aby oni vlastne nejakým spôsobom boli našou predĺženou rukou a bolo by fajn, aby sme spolupracovali a nie, že systémom dozerať a trestať, ale naozaj, že spolupracujeme, rozprávajme sa o tom. Takže to sú všetko také drobničky, ktoré som tak povychytávala, že sa dejú po Slovensku a podľa mňa je toto cesta. Super, ďakujem. Ja som si zapísala slovo drobničky, lebo sa mi veľmi páči. Tak ďakujem aj za toto. Viktor, neviem, či chcete dodať to. Ja už myslím si, že Mašu je ťažké, ako keď ste už predstavili ako akčnú či dynamickú špeciálnu pedečku, že už teda ju len tak tromfnúť nejakým. Čiže tie veci, čo povedala, ja skôr možno ešte z iného súdku,
lebo z toho súdku už vyčerpala ona všetky možnosti kreativity, ale OK, myslím si, že ďalších stoviek učiteľov po Slovensku robí. Maša tak akoby otvorila tú tému skôr v tom, že ako rôzne sa dá akoby teraz kreatívne pracovať a že tí učitelia skutočne sú v tejto situácii. Sam v mnohých ukazuje ten ich skutočný talent pedagogický, ako sú schopní preniesť to svoje pedagogické umenie a kumšt do tej práce. Ja mám také dva príklady, ktoré som si uvedomil, že som ja zažil osobne. My keď sme v prvej vlne pomáhali na Učíme na diaľku, v komore sme dvaja sa stali takým dobrovoľníkmi a sme tam pomáhali akoby odpovedať na stovky, tisíce mailov bezradných riaditeľov, učiteľov, rodičov, tak od právneho, pracovnoprávneho poradenstva až cez také metodické, tak sa stala taká zaujímavá udalosť, že ozvali sa nám proste stredoškolskí študenti, najprv teda jeden a potom sa postupne nám nabalili ďalší 8, že oni sa tak trochu aj nudia, aj tak proste vidia, že tí učitelia úplne nevedia, čo s tými technológiami robiť a že oni by radi pomáhali a tak vidia tento portál Učíme na diaľku, že teda by radi ako s tým pomohli, že môžu svoje talenty využiť ako gymnázia študenti na to, že by pomohli. Nakoniec toho vznikol fantastický projekt a stránka Dnes, ako vyzerá, je vlastne výsledkom tých študentov. To bol projekt, ktorý vôbec nebol plánovaný, nebol to žiaden európsky štrukturálny projekt. Proste napísal mi obyčajný mail študent, respektíve na ministerstvo, tí nám to preposlali. A ja som sa s tým študentom proste online stretol a zrazu som si vedomil, že ako mám chuť mu dať podporu v tom jeho potenciáli, aj napriek tomu, že niekedy človek si radšej urobí veci sám. No a vzýšlo z toho to, že oni kompletne prerobili celý portál, pripravili kompletne komunikáciu, manuály, vizuály, všetko. A tie ich talenty, že by sedeli pri počítačoch a len sa ako keby nudili na hodinách, tak využili v prospech podpory všetkých ostatných. Vlastne dali sa akoby do služieb tej pandémii. A prišlo mi to, že vedieť včas vlastne tých študentov objaviť ich potenciál, lebo to je cieľom inkluzívneho vzdelávania, podpora potenciálu tých detí. Tak mne to prišlo, že akoby ja tak na verím Boha som proste sa do toho pustil s tým, že som vôbec nevedel, kam to, jak to dopadne. A nakoniec to bol úplne fantastická vec, že sme s tými študentami z celého Slovenska začali spolupracovať a že sme im dali takúto príležitosť, aby mohli vlastne podporiť systémov vlastne v tejto situácii ostatné školy. To bola jedna taká situácia, druhá, ktorá ma napadla, že v rámci toho portálu tam bol taký učiteľ z hudobnej školy, ktorý proste ako v tej situácii ťažkej, no čo, hudobné školy zavreté, aj teraz predsa zavreté, no tak proste povedal, že on ide vyučovať tú flautu, trúbku, dneska už to není nič výmoša, vtedy to bolo také, že wow, a on proste nám poslal video, že on proste tých svojich žiakov učil ďalej a on si doma urobil celé vizuálne štúdium a proste a pomohol dieťaťu s tým, aby si to s rodičmi nejako tiež spustilo a oni v podstate sa vyučovali, vlastne ako keby celé koncerty si vlastne robili takýmto spôsobom cez online priestora. Ja som si vtedy uvedomil, že vlastne nás niekedy tie ťažké veci a tie prekážky vlastne učia k úplne novým veciam, že možno by sme nikdy, alebo dlho by nám trvala tá cesta prísť k nejakej novej tvorivosti a k hľadaniu vlastne nových vecí. A že v niečom asi tá pandémia, keď som Mašku počul, tak som si hovoril, že toto je presne to, čo by sme prirodzene chceli podporovať v inkluzívnom vzdelávaní. Keby nebola korona, tak toto je to, čo si ja predstavím, že ten učiteľ prichádza do triedy a snaží sa podporovať potenciál tých detí. Ale keď on má raz tie učebnice, má tie prostriedky, pomôcky, má tie osnovy, tak on veľmi ťažko sa mu to opúšťa. A tá korona nám priniesla akoby niečo, že OK, Doriti, pustíme tie učebnice a poďme sa pozrieť na to, čo tie deti potrebujú. A tí učitelia vytvárajú, mnohí tí učitelia vlastne, oni vlastne tú inklúziu sa vlastne učia robiť bez toho, aby to museli nazývať nejakou inklúziou trápnou a oni to proste žijú. Tým, ako podporujú v tejto situácii, ako hľadajú nové možnosti podpory vlastných potrieb, ale aj potrieb tých detí. A mne to príde, že v niečom sa dejú v mnohých školách veľké akoby reformy, tiché a veľké reformy vzdelávania. No, krajšie by som to nepovedala a dynamickejšie ako ty, Viktor. Mne vlastne z toho vyplýva aj odpoveď, už teda naplnil sa nám pomalý čas. Na tú moju poslednú otázku, že čo konkrétne môžu učitelia spraviť hneď, aby už teda zajtra mohli inkluzívnejšie vzdelávať, tak to je vlastne
pre mňa z toho, čo ste povedali, opustiť tie svoje učebnice, pravítka, kostry a kabinety a teda pustiť sa do toho naozaj robiť to pre tie deti. A ak by ste chceli ešte dať nejaké odporúčania alebo nejakú takú poslednú vetu, čo by ste chceli, aby si odniesli učitelia z dnešnej diskusie, tak teraz je na to priestor tak v krátkosti, lebo naozaj ten čas sa nám už naplnil, tak aby sme všetci teda boli s tým OK. Tak Máša, môžeš začať, ak máš niečo. Ja som práve pozerať, či nie sú nejaké otázky, ktoré som, lebo priznám sa, že v tomto nie som asi žena, neviem robiť dve veci naraz. Takže keď začnem čítať, tak potom vás prestanem počúvať. Otázky sme odpovedali vlastne do chatu. Takže či nie sú náhodou nejaké otázky na záver, to by som ako nechala priestor našim utajeným účastníkom, aspoň teda ja ich nevidím, vidím len tie... A ja vidím iba tie bublinky. Hej, takže či náhodou nie je nejaká otázka, ale za mňa ako myslím, že tu odznelo toho dosť. A ja si myslím, že keď majú chuť začať inak, tak naozaj stačí ráno začať tými raňajkami, deckami. A už to je veľa, pretože to sú tie, ako som povedala, tie drobničky, že keď približí sa tým deťom, alebo ja rovnako som mal štvrtáka, ktorý si myslím, že je technicky zdatnejší ako ja, aj som mu to povedala, že veľakrát prosto mi asistoval a ukazoval mi veci, ja som to vyzdvihla, nemám problém priznať, že niečo neviem a že to vie lepšie, takže to sú presne tie kroky, že jednoducho aj im je lepšie, si myslím, so mnou, keď priznám, že niečo neviem, ale niečo vie niekto lepšie. Veď tak to je. Napríklad raz som na hodine gramatiky som prosto jedno zadanie som pochopila úplne inak a hodinu som deti udržiavala, že je to úplne inak, ako mi hovorili oni. Ja som na záver povedala, že teda aha, jasné, ja som spravila chybu. Že teda áno, že mali pravdu, že ja som spravila chybu a na to mi povedal jeden môj žiak, že Máša, nevadí. Aspoň sme rozmýšľali. Takže je to v poriadku. Prosto urobiť aj tie chyby a dôležité je vedieť si ich priznať a poučiť sa z nich. A na budúce aj tak schybíme zase lepšie. Ja si myslím, že možno už len treba tak sa trochu začať pomaličky pripravať na to, že ak sa tá pandémia ukludne, ja si myslím, že príde čas, kedy sa to všetko vráti zase späť, že ja tu nádej mám ako veľmi silnú v tomto a myslím si, že je veľmi reálna. A možno skôr si treba povedať, že čo teda bude pre nás prioritou, keď sa deti vrátia. A možno sa tak viac nad tým zamýšľať, že čo si vieme odniesť z tohto obdobia, čo nás to naučilo. Že akoby, ja sa trochu obávam, že my sme ešte príliš, my dospelí ľudia sme príliš rýchlo schopní sa vrátiť k tým našim pôvodným vzorcom, pretože za tie 10 ročia sme sa naučili a jeden rok nás predsa nezlomí. Takže ja si myslím, že školy sa vrátia po nejakom čase späť k svojmu fungovaniu a strašne by som prial učiteľom, aby im niečo zostalo tak v duši z tohto obdobia, čo si proste poniesú a povedia, že a v tomto proste som si povedal, že už toto nebudem robiť. Že to by som tak chcel prijať, aby to bol taký malý krok, lebo v niečom si myslím, že tá obava, že sa veci nevrátia späť, oni sa vrátia späť, ľudia sú proste schopní sa rýchlo prispôsobovať, takže si myslím, že tak deti ako aj dospelí sa rýchlo vrátia späť do starých kolají a bolo by fajn a prial by som, aby ľudia v niečom zostali takí, že a toto je pre mňa niečo, čo chcem robiť inač. Ďakujem, ja už nebudem k tomuto nič dodávať. Verím, že naši účastníci si odnesú z tejto diskusie čo najviac takého pozitívneho do ich praxe, aby naozaj teraz v tejto dobe je dôležité čokoľvek pozitívne, čo počujeme, čo nás trošku pozdvihne. Ja veľmi vám ďakujem, že ste tu dnes boli s nami, obidvaja.
A teda ďakujem aj všetkým účastníkom a poprosím vás po skončení vám pošlem spätnú väzbu a budem veľmi rada, ak ju vyplníte a budeme sa pýtať teda aj na to, čo potrebujete vy, ako spomínal Viktor, že je to teda veľmi dôležité aj pre nás a tešíme sa na vás pri našich ďalších programoch a ďakujem ešte raz našim hosťom. Prajem vám všetkým pekný večer. Dovidenia. Dovidenia. Ďakujem, dovidenia.